Tak vítajte všetci. Moje meno je Martin Krchov, ako môžete vidieť. Možno ma niektorí poznáte v spojitosti s portálom mojandroid.sk, ktorému sa venujem tak popri full-time jobe už 7 rok. Ale minulý rok toho bolo už veľa a založili sme s Mišom Chabadom developerskú firmu. Tak som tu dneska tak na poli za jednu firmu, na poli za druhú firmu. Moja prednáška tak trochu nadviaže na predošlu. Je celá v angličtine, lebo to skončí na WordPress TV, ale budem hovoriť po slovensky. Tak asi začníme. Cieľom vlastne tejto prednášky je ukázať vám, ako na WordPresse veľmi jednoducho spravíte z nejakej takej základnej témy, ako je napríklad Foundation Press, ale aj predošlý prednášateľ vlastne to postavil na niečom podobnom, len tam bol bootstrapový základ. Tak ako z tohto spravíte katalóg automobilov, kde sa využijú viaceré veľmi užitočné funkcie, ktoré WordPress ponúka. Túto tému používame aj ako základ na niektoré projekty, lebo je tam taká tá základná štruktúra, nejaký build script, Sasko, je to responsívne, a uľahčuje to v rôznych ohľadoch development. Dobre, poďme teda ďalej. Takto nejako vyzerá tá téma v základe, kde sú to len obyčajné články po WordPressovský blog. Takže nič moc, nič svetoborné, ale funguje to. Custom post typy, alebo vlastné typy článkov je feature, ktorá pribudla do WordPressu vo verzii 3.0. Podľa mňa toto posunulo WordPress preč od blogovania, alebo nie preč, ale posunulo ďalej ako iba CMS-ko na blogovacie systémy, ale vďaka tomuto je WordPress už aj akousi platformou, na ktorej sa dajú postaviť komplexnejšie weby a dá sa tam zobrazovať aj kadečo. Výhodou je, že na pozadí v databáze sa všetky vlastne dáta k týmto vlastným typom článkom ukladajú do tabuliek WP Posts a WP Post Meta, takže nevytvára to nič navyše a využíva to všetko API pre prácu s postami a so stránkami, ktoré už tam existujú. Na týchto linkoch môžete nájsť viacej a vlastne pri mnohých slajdoch tam budú odkazy priamo na kodex, kde je viacej vysvetlené a môžete si kliknúť a pokračovať tam. Takže pomocou týchto custom post typov sa dajú vytvoriť rôzne veci. Napríklad na môj Androide máme už niekoľko rokov vytvorený katalóg telefónov a tabletov. Nedávno sme spustili eAutoportal.sk, kde sme použili plugin, ktorý vytvára katalóg čohokoľvek, vlastne katalóg nejakých produktov. A aj samotný WooCommerce používa custom post typy na produkty. WordPress obsahuje niekoľko takých vstavaných post typov, možno niektorí viete, možno nie. Väčšina z vás pozná asi post a page, ale zároveň aj všetky prílohy, revízie a ďalšie veci sú ukladané tým istým spôsobom do tých istých tabuliek. Ako vytvoríte custom post type? Buď ho môžete zaregistrovať v kóde, čo je taký čistý spôsob, lebo je to v konečnom dôsledku rýchlejšie ako používanie nejakých pluginov. Používa sa na to funkcia Register Post Type. Veľmi užitočná pre WordPressákov je stránka generatewp.com, kde si naklikáte cez nejaký formulár všetky hodnoty a ono vám to vypluje 20, 30, 50 riadkov kódu, ktoré vložíte do témy alebo do pluginu. Pre tých, ktorí neprogramujete, existujú napríklad tieto dva pluginy, kde si to všetko pekne vyklikáte. Je to záležitosť pár minút a majú aj možnosť exportovať tieto nastavenia, takže ich môžete presunúť na iný web, poprípade aj priamo vložiť do kódu. Tak si to môžeme ukázať napríklad na tejto mojej demostránke, ktorú som vytvoril pre dnešnú prednášku. Toto je tá základná téma Foundation Press. A ja som si tu pridal jeden súbor, ktorý som načítal, volá sa Custom Post Types. Toto vlastne už bolo v predošlej prednáške, takže to tak veľmi rýchlo, nejakých 60 riadkov kódu, ktoré vám vytvoria nový typ článku. Čo je na tom super pre WordPressákov je to,
že vďaka týmto 60 riadkom kódu vám vznikne už aj administrátorské rozhranie, pridá sa to pekne do menu a máte prístup vlastne k niečomu takémuto, kde je to, vyzerá to ako článok, ale ukladá sa to vlastne pod tým typom článku a toto by možno na niektorých iných systémoch alebo aplikáciách trvalo o mnoho dlhšie vytvoriť. Takže týmto sa určite WordPress posunul dopredu. Ďalšou vlastnosťou, ktorá to patrí podľa mňa automaticky ku custom post typom, sú custom taxonómie. Ja som slovo taxonómia nepoznal predtým, než som začal s týmto pracovať vo WordPresse. Sú to akoby typy skupín nejakých, do ktorých sa dajú priraďovať posty. Je to vo WordPresse od verzie 2.3 a viacej sa to používa od verzie 2.9 a opäť používa to tie isté tabuľky, tam tie tri vymenované, ako napríklad vstavané taxonómie, kategória a tag, alebo teda značka po slovensky. Tu sú tie vstavané taxonómie, ktoré väčšina asi poznáte. Link kategórií tam je len na zachovanie nejakej spätnej kompatibility, ale používajú sa bežne hlavne tie zvyšné tri. Opäť taxonómiu si pridáte buď v kóde, alebo pomocou pluginov. Tie isté dva pluginy, čo som spomenul predtým, vedia aj tieto taxonómie vytvárať. A aj tá stránka generatewp.com zase má tam sekciu, kde si to pekne naklikáte a skopírujete kód. Takže napríklad v tomto katalógu aut, ktorý som na dnešné demo vytvoril, som pridal ku autám taxonómie výrobca a rok výroby. Takže opäť pridal som tam nejaký ďalší súbor do tej témy, ktorý som načítal. Sú tu dve funkcie, vytvor taxonómiu výrobca, vytvor taxonómiu rok a je to rádovo opäť 20-30 riadkov kódu pre každú z týchto vecí. Čo je veľkou výhodou, je, že mi vznikne opäť celé administrátorské rozhranie bez nejakého ďalšieho kódovania, kde si môžem editovať aj tých výrobcov, aj rok výroby. Môžem si k ním dať nejaký popis kvôli SEO a podobným veciam. Automaticky sa mi zároveň priradí aj do tohto rozhrania pre úpravu vlastne článku alebo auta. Takže tu na boku si to pekne naklikám a automaticky sa to pridá aj do zoznamu aut v admine. Pribudne stĺpec výrobcovia a rok výroby a zároveň aj do rýchlej úpravy článku mi tuto pribudnú tieto dve polia. Opäť niečo super, čo možno keby ste išli za niekým, že naprogramuj mi niečo takéto, nejaké CMS-ko na editovanie aut, tak zase by to mohlo trvať o mnoho viacej. Takže vlastne možno 150 riadkov kódu, ktorý sa dá niekam vygenerovať a mám niečo takéto. Stále som však vo fáze, že si môžem tie dáta nahadzovať cez admin, ale nezobrazujú sa mi nejako rozumne na frontende, takže z výkopu to ukáže, ich zobrazí všetky autá podobne ako články. Na to, aby som ich mohol zobraziť nejak inak, slúžia templatey. Tento obrázok ukazoval aj chalan v predošlej prednáške. Odporúčam tieto dva linky si niekam uložiť, ak ste WordPress developeri. Najlepšie tento obrázok mať vytlačený niekde na plagáte v Office. Je to veľmi užitočné, keď potrebujete ovplyvniť, ako sa zobrazia jednotlivé časti webu, či už je to vyhľadávanie, archív článkov a podobne. Takže pre náš katalóg som si vytvoril tam tých 5 nových súborov, pričom Archive Car bude reprezentovať zoznam, Out Single Car zobrazí detail auta a Taxonomy bude vlastne pre každú tú jednu taxonómiu, ako keby zoznam aut v danej skupine. Takže keď pôjdem na Taxonomy Make, tak tam budem vidieť napríklad všetky autá značky Audi alebo BMW a podobne. Tak aby ste videli, ako to vyzerá aj v kóde, tak priamo do rútu tej témy som si pridal túto jeden súbor, ktorý obsahuje nejaký formulár a potom výpis všetkých tých aut. K tomu sa vrátime ešte neskôr. Pridal som single car, tuto dole.
a tie taxonomie som nerobil, ale tie by v podstate kopírovali tento archív nejakým spôsobom. Takže po vytvorení inej šablóny už ten zoznam článkov, čo tam bol predtým, môže vyzerať nejako takto. Čo je síce fajn, ale stále tomu chýba nejaké filtrovanie, nejaké stránkovanie a podobne. Keď už mám vytvorené tie autá aj nejaké skupiny, tak určite bude mať význam pridať im nejaké atribúty. Vo WordPresse sa to volá custom meta fields, takže napríklad veľkosť motora, počet najazdených kilometrov, spotreba a podobne. Je viacero spôsobov, ako toto jednoducho vo WordPresse spraviť. Jeden taký čistý spôsob a taký akože WordPress puristi by to určite takto robili, je WordPress obsahuje Metaboxes API, čo je sada funkcií pre vytvorenie vlastne boxíkov, ktoré vyzerajú takto nejako, ktoré sa dajú umiestniť buď takto nabok, alebo dole pod editor, alebo už na základe nejakých podmienok, kade-tade na tej editovacej stránke. V princípe musíte naprogramovať funkcie, ktoré tú hodnotu toho vášho parametra načítajú. Keď to zobrazujete, keď ho chcete uložiť, tak to musia niekam uložiť, validovať, plus celý článok sa dá ukladať vlastne cez Ajax, tak aj tam to musí byť naimplementované, aby to vyhovovalo. Avšak veľa ľudí dnes obľúbuje plugin ACF, s tým, že po obede bude aj nejaký workshop, čo je v pohode. Dovolí vám tento plugin naklikať si atribúty pre ľubovoľný post type, stránku, alebo vlastne čokoľvek takmer v WordPresse bez nejakého programovania. Podľa mňa je fajn, len niektorí ľudia to občas s ním až moc prekombinujú, takže ja uprednostňujem ho používať iba na priraďovanie jednoduchých parametrov. Takto nejako vyzerá to rozhranie v admine, pre tých, ktorí ho možno nepoznáte. Že som si vytvoril, že pre typ príspevku auto mi pridá tieto tri atribúty niekam do adminu. To zase je tam niekde naklikané. Vyzerá to asi takto tu. Zvolil som si, aby mi to pridalo hore priamo pod nadpis. Takže sem tieto hodnoty vyplním, uloží sa mi to do metadát daného postu alebo daného auta. A opäť bez nejakého zložitého kódenia mám to tam. Tieto dve funkcie slúžia v template alebo v šablóne na získanie týchto metadát. GetPostMeta je čisto WordPressová funkcia a GetField je funkcia, ktorú ponúka to ACF, že veľmi, veľmi podobná syntax na zobrazenie týchto vecí na frontende. Stačí zavolať jednu z nich s kľúčom toho atribútu a je to vlastne všetko. Ukážem vám to opäť v kóde. Napríklad detail auta. Chcem zobraziť niekde na boku v sidebare. Mám uložené v nejakom fragment súbore. Mám použitú funkciu TheField, ktorá je z toho ACF-ka a prechádzam si cez nejaký zoznam tých jednotlivých atribútov a všetkých tu dole vypíšem, ak existujú, tak sa vypíšu, ešte to tam mám nejak očačkané ikonkami a podobne, ale funguje to v podstate takto. Keby ste mali jednu, dve veci, tak len na dve miesta dáte the field, názov toho svojho fieldu a hotovo. Nech sa páči. Dobrá otázka, to by mal mať dobrý kóder vždycky ošetrené. Či dá sa to ošetriť napríklad, ja by som si asi vytvoril svoju funkciu, ktorá sa volá nejak inak ako tieto dve a viem si ošetriť, že ak tá funkcia getField existuje, tak ju použije, ak nie, tak je tam fallback na getPostMeta. Ak to nevráti žiadnu hodnotu, tak asi sa nič nezobrazí.
Áno, dokáže to. Pro verzia to dokáže. Cez tento builder, vlastne tých skupín polí, tam si naklikáš, že sa to tuším definuje ako vzťah a potom sa dá ešte odfiltrovať, že či to je vzťah na hociaký iný post, alebo sa dá vyfiltrovať podľa post typov, po prípade kategórií a iných taxonómií. A má to pekný taký autocomplete so selectom, takže veľmi dokáže to aj toto. Nech sa páči. Tak to už je asi viacero spôsobov, ako si toto ako dodávateľ webu alebo tvorca šablóny musíte ošetriť. Je nejaký ten plugin, cez ktorý alebo plugin, je to nejaká knižnica, ktorú inkludnete v téme a zadefinujete pluginy, ktoré má človeku odporučiť a potom mu vyskočí nejaké upozornenie, že táto téma chce nainštalovať toto a toto. A buď tie pluginy zabaliť rovno v téme, alebo ich z tohto plugin repozitára stiahnuť. A to už je takých viacero možností. Keď dáte klientovi šablónu, ktorá používa ACF a on si ho odinštaluje, hoci ste mu povedali, že to na tom funguje, tak smola asi. Dobre, takže vlastne takto to nejako vyzerá, detail auta. Túto na boku sú vypísané všetky tie, vlastne prvé dve sú tie custom taxonómie a zvyšné 3 sú tie atribúty. Pomocou iba pár riadkov kódu. Dobre, poďme ďalej. REST API je jeden zo spôsobov, ako vytiahnuť dáta z WordPressu. Niektorí ľudia už hovoria, že už má v sebe WordPress to REST API. Do určitej miery áno, je okolo toho ešte stále veľa rečí, nakoľko je to bezpečné a či by to tam malo byť alebo nemalo byť. Podľa mňa je to pekná alternatíva k používaniu do toho natívneho WordPressovského Ajaxového API, kde všetky requesty idú na wp-admin wp-ajax-php, čo sa nepáči častokrát iným systémom, s ktorými sa potrebujete integrovať, po prípade je to také nečítateľné pre developerov, ktorí potrebujú ťahať od vás dáta, plus má to ďalšie výhody. Samotný ten REST API plugin musíte ho momentálne doinštalovať do WordPressu na to, aby ste mohli to REST API používať. Veľmi peknou vecou je možnosť vytvorenia si custom endpointov, čo sú vlastne URLky, ktoré zavoláte a vy si vytvoríte dáta, ktoré na základe nejakých kritérií používateľovi vrátite alebo niečo spravíte. Dole som nechal aj link, kde sa píše niečo o autentifikácii z iných systémov aj z prehliadača. A vyzerá to nejako takto. Endpoint, ktorý potom môžem zavolať zo stránky a on mi vráti zoznam tých aut na základe toho, čo človek si navolil vo formulári, ako ich chce zoradiť, ako ich chce vyfiltrovať aj podobne. Opäť, toto je niečo, čo napríklad vo frameworkoch, ktoré sú vyslovene na to, aby sa na nich stavali APIčka, tento kód by možno fungoval rovnako, alebo teda vyzeral približne rovnako. Toto je možno taká ukážka aj preto, že veľa ľudí stále považuje WordPress za blog a je to niečo také detské a podobne. Dajú sa na tom postaviť aj väčšie systémy, ktoré obsahujú nejaké API a dokážu komunikovať s inými aplikáciami a systémami. Či už teda takto, že poskytujú dáta, alebo aj opačným smerom. Tú svoju novú URL-ku si zavolám, si zaregistrujem v tom REST API plugine pomocou tejto funkcie, Register REST Route, dáme nejaký základ a tento budem používať pre väčšinu svojich REST endpointov, ak ich tam mám. A napríklad teraz ma zaujíma zoznam aut, tak som tam dal cars, zadefinujem mu, že to má byť post a dám mu funkciu, ktorá sa má zavolať, keď niekto príde na toto
na túto URL-ku, keď zavolá tento endpoint. Pekné na REST APIčku je ešte to, že ak napríklad niekto zavolá moju URL-ku nie ako post, ale get, tak mu to vráti nejaký štrukturovaný JSON s chybovou správou a podobne. To isté, ak zavolá zlú URL-ku, dajú sa tam zadefinovať rôzne parametre, validácia a podobné veci, čo je veľmi, veľmi užitočné, najmä ak s niekým spolupracujete, lebo veľa webov som takých videl, že bola síce nejaká URL-ka, ktorá sa dala zavolať, ale keď človek presne nezavolal to, čo sa má, tak možno mu to niekedy vrátilo 404 a HTML-ko, alebo to niekedy padlo na chybe 500 alebo niečo podobné, čo sa veľmi nepáči ľuďom na druhej strane, keď s nimi spolupracujete. Tu mám funkciu jednoduchú getCarData. Kde to je? Toto je tá hlavná funkcia. Priamo od pluginu REST API dostanem nejaký request object, z ktorého si môžem vytiahnuť parametre. Tieto sú už odfiltrované, zvalidované, takže opäť ušetrím kopec kódu, ktorý by som musel inak písať. Mám tu funkciu, ktorá mi vytvorí parametre pre WP query a potom už len prebehnem cez všetky autá a vytiahnem z nich dáta a vrátim vlastne iba z tejto funkcie nejaký result object, čo je pole, ktoré obsahuje autá a číslo, teda počet strán, ktoré by tento dopyt mohol celkovo vrátiť. Možno zaujímavé bude pre vás tá funkcia, kde si vlastne vytvorím parametre pre query, ktorým vytiahnem tie post typy z databázy, že nepristupujem priamo k databáze, ale používam WP query, takže tu si chcem vytiahnuť iba autá, len tie, čo sú publikované a mám tu jednu časť, ktorá sa zaoberá tým, že ktorú stránku mi to má z tých výsledkov vytiahnuť a koľko výsledkov na stránku, nejaké zoraďovanie, jednak podľa default, podľa názvu, podľa dátumu, ale mám tu aj napríklad po najazdené kilometre a zoraďuje sa to potom podľa metafieldov. Tu nižšie je filtrovanie podľa jednej a druhej taxonómie, takže neskôr uvidíte, že keď budem klikať veci vo formulári, tak to cez toto prebehne a vráti to, čo to má vrátiť. Mám vytvorený teda API, volanie, ktoré môžem zavolať a mám nejaký formulár vo frontende, ktorý by ho mal volať. Tak, viete čo, toto asi preskočím, to som myslel, že bude užitočné, ale neviem, koľky chcete toto si prečítať. Je to kus JavaScriptu, ktorý v podstate na začiatku spraví niečo také, že zavolá funkciu, dá jej nejaké parametre a ona vlastne nainicializuje celý ten filtrovací formulár. Keď poklikám na jednotlivé batóny, čo sa stane. Úplne na konci to vždycky zavolá cez jQuery a Ajax nejaké to moje REST APIčko s tým, že mu dá nejaké parametre a zavolá potom funkciu, ktorá to vyrenderuje. Takže keď mám ten REST API call, tak vidno to? Nevidno. Takto nejako vyzerá v Chrome konzola, keď ho zavolám, dostanem štrukturovaný JSON naspäť, kde mám tie svoje dáta o každom aute. A teraz je viacero spôsobov, ako toto môžem dostať naspäť do toho zoznamu. Veľa webov som videl a kedysi sa to tak robilo, že na serveri sa poskladalo celé HTML-ko a namiesto nejakého JSON dát mi prišiel veľký string, ktorý som tam len vložil. Už máme rok 2017, tak sú o mnoho krajšie spôsoby, ako toto robiť. Takže prišli mi JSON dáta a potrebujem ich vykresliť. Jednou z možností, moja obľúbená, je javascriptová knižnica Handlebars, ktorá umožňuje zadefinovať template pre vlastne hocičo, nejaký HTML template. A čo hlavnou úlohou jej je zobrať nejaké JSON dáta a napchať ich do toho templateu, vlastne vybuildovať nejaké výsledné HTML-ko. Sú na to 3 jednoduché kroky, ktoré vám ukážem potom aj v zdrojáku. Potrebujete mať nejaký
nejaký vlastne template, ktorý napríklad umiestnite na začiatok toho zoznamu postov a do ňoho popridávate vlastne placeholdery, ktoré potom táto funkcia template nahradí tými dátami z JSONu. Konkrétne v tomto mojom príklade je to týchto pár riadkov kódu, kde tu si z HTML-ka nájdem ten snippet kódu, tú šablónu, cez handlebars si ho skompilujem a potom prejdem radom cez všetky položky, ktoré mi prišli zo serveru, to znamená tie autá, a pre každú z nich vygenerujem kúsok HTML súboru a prilepím ho vlastne do toho zoznamu. Toto je veľmi elegantné riešenie, ak ste sa s tým ešte nestretli, tak určite to odporúčam. Je to vlastne pár riadkov kódu versus možno funkcia, ktorá by dostala nejaké dáta a lepila by manuálne HTML kód dokopy. Dobre, a takto nejako to vyzerá. Na konci nie som žiadny grafický dizajner, tak určite niektorým sa to nebude pozdávať. Ale takto nejako to vyzerá. A keď vám ukážem, kde to je live demo, hej, tak funguje to. Dám si ročník 2017 napríklad, zoradiť abecedne, tak sa to na pozadí sa vždycky spraví ten REST API call a všetko je vlastne zautomatizované tam cez ten jeden JavaScript. A to je všetko. Dobre, chcel by som sa troška povenovať buildu, ak nám zostal čas. To je možno najmä pre frontendiákov. Je viacero buildových systémov alebo package manažerov alebo niečo takýchto nástrojov, by som ich nazval, ktoré vám uľahčia vývoj projektu. Ja viem, pred 15 rokmi niečo také bolo nemysliteľné a keď ste potrebovali napríklad nejakú knižnicu do svojho projektu, tak ste museli niekam ísť, manuálne ju skopírovať, mať ju vo svojom repozitári, vyšla nová verzia, tak ste museli zase kopec roboty spraviť. A toto sú 4 nástroje, ktoré ja používam momentálne, ja ich používam vo firme, sú ďalšie a môžeme sa baviť o výhodách, nevýhodách, ale tu sú výhody, ktoré by som tak vyzdvihol. Jednak vám sťahujú CSS-kové a JavaScriptové knižnice z nejakých repozitárov. To znamená, vo svojom repozitári máte menej zdrojového kódu. Napríklad potrebujete na stránke mať nejaký slick slider alebo niečo podobné. Tak namiesto toho, aby ste tam mali všetok ten kód a museli si sledovať, či vyšla nová verzia alebo čo, tak ho máte pekne v tom svojom builde zadefinovaný a pri builde tej témy alebo pluginu sa automaticky dotiahne. Ďalej môže napríklad vybuildovať CSS-ko zo SAS alebo LESS skriptov. Veľa developerov som videl, ktorí majú svoj projekt, hlavne na Macoch, majú nejaký program na boku pustený, v ktorom si naklikajú, že vždy, keď uložím súbor, tak túto skupinu súborov mi vlastne prebuildujú a správ s nimi toto a toto. No a vďaka nejakému build scriptu to môžete mať pustené z command lineu a keď dostane do rúk hoci kto iný tento projekt, nejaký kolega, poprípade projekt prevezme nejaká iná firma, tak vlastne bez toho, aby si nejaké programy nastavovali, pustia command line a robí to presne to, čo to má robiť. Ďalšou výhodou je možnosť spojenia a zminifikovania CSS-iek a JavaScriptov, čo vlastne vyústí v tom, že máte rýchlejšiu web stránku, lebo robí menej požiadaviek na server a tie súbory sú menšie. Toto určite odporúčam každému, kto robí nejakú, no nie len WordPress, ale vo všeobecnosti kód, témy, pluginy WordPressové. Nie je to taká bežná prax. Aspoň som sa s tým stretol, že veľa tých pluginov nemá to minifikované, volajú 3-4 súbory, takže ak chcete niečo pustiť do sveta, tak určite sa aj tomuto povenujte. A veľmi šikovná vecička je napríklad možnosť vytvoriť zipko z vášho projektu, keďže tam môžete mať súbory, ktoré nechcete, aby išli na server, alebo
Vy si pamätáte, že tu mám 3 HTML súbory, ktoré vlastne musím vymazať, keď to tam nahrávam a podobne. Tak máme vo viacerých projektoch súčasťou buildu vlastne vytvorenie zipka, ktoré potom nahrám, kam potrebujem a je tam to, čo chcem. Okrem toho sú ďalšie úlohy, ktoré tieto skripty môžu vykonávať. Veľmi užitočný je ten watch, ktorý si vlastne pustím z command lineu a vždy, keď napríklad zeditujem nejaký svoj SAS súbor alebo kus JavaScriptu, tak už automaticky ten build script vykoná nejaké tasky, ktoré mu určím a môžem ich rovno pospájať, zminifikovať, skompilovať a pozerám sa na výslednú verziu, ktorá by išla na server. Tu je užitočný aj nástroj BrowserSync, ktorý mi priamo otvorí ten môj projekt aj v prehliadači. Je to super, keď ja si editujem na jednej strane nejaké CSS-ko a v druhom okne mám otvorenú tú stránku. Ako náhle niečo uložím, tak sa to uloží, skompiluje a tá stránka sa ani nie celá načíta, ale preloaduje to tie CSS-ka a JavaScripty, ktoré som zmenil. Takže aj pre rýchlosť vývoja je to super. Môžete zároveň v tom builde pustiť testy, či už PHP-čkové alebo JavaScriptové, kontrola syntaxe a podobné veci. Po prípade aj formátovanie kódu, ak pracujete v tíme a chcete, aby bol určitý štandard. Dobre, to je z mojej strany všetko. Celá táto demo téma je na Gite, takže kľudne si ju stiahnite, pohrajte sa s tým. Ak budete mať nejaké otázky, môžete ma kontaktovať, alebo sa môžete pýtať teraz. Ahoj, já jsem tam viděl v tom tvým slajdu, kde si uváděl, jaký nástroje používáš pro vývoj Composer. K čemu ho v rámci WordPressu používáš? Napríklad export do Excelu treba chce klient mať v rámci pluginu. Dá sa to rôznymi spôsobmi spraviť, aj CSVčko alebo čo, ale keď chce vyslovene klient XSLX súbor, tak si cez Composer si dotiahnem tú knižnicu do svojho pluginu, mám ju tam a použijem 2 riadky kódu na vytvorenie Excelu namiesto vejkodenia CSVčka. Jo, to znamená, on jako obecně WordPress není moc ready, že jo, na Composer, tak mě právě zajímalo, takže to řešíš jenom na nějakou jednu knihovnu? Iba čisto na knižnicu, nepoužívame Composer v tom zmysle, že by sme si dotiahli jednotlivé komponenty samotného Rozumím, WordPressu. to jsem právě chtěl vědět. Ahoj, já bych se tě zeptal, jestli jsi používal někdy REST API jako mimo WordPress. Jakoby, že jsi dělal frontend v něčem jiným a dotazoval se toho REST API. Použil som REST API mimo WordPressu, ale nie takým štýlom, že by som vytváral používateľské rozhranie niečoho, skôr Android appku, ktorá ťahá REST API. A používal jsi tam nějakou autentifikaci, respektive nějakou jinou, než co doporučujou? Hral som sa s tým OAuth a myslím, že viem, kam tá otázka mierí. Toto je podľa mňa ešte taký nedostatok celého toho restového API. Keď to robím v prehliadači, tak tam aspoň dávam tú XREST nonce hlavičku do každého requestu. A aj teraz, keď som sa na toto pripravoval, tak som narazil na 2 alebo 3 pluginy, ktoré pre minulý rok, keď sme sa s niekým bavili o reste, ešte neboli. Ale stále čakám aj ja na dobu, keď priamo v tom REST plugine bude niečo, kde si naklikám cez WordPress admina. Tu je nejaký client a secret pre moju appku, na druhej strane to nastavím a vygeneruje sa to všetko. No, přesně o tom išlo. Takže skôr nezabezpečené volania zatiaľ. Ještě někdo otázku? Ahoj, aby som sa chcel spýtať trošku konkrétnejšie k tomu filtru, čo si nám ukazoval o tých autách. A ja teda predpokladám, že prvé načítanie tejto stránky ide cez PHP, nejde cez JavaScript. Áno. A teda ten template toho jedného auta, povedzme, že je to nejaký contentauto.php, ktorý ti vytvorí ten daný element, máš v tom kóde PHPčkovom a teraz, keď ideme cez filter, tak musíš mať znova ten istý template v tom JavaScripte, keďže si vravel, že ten JSON nejako templateuješ, aby to vyzeralo vlastne rovnako. A ten template máš teraz zadefinovaný dvakrát, raz v PHPčku, raz v tom JavaScripte. Áno. Že či je toto lepší spôsob, ako vlastne vygenerovať to HTML-ko už tým PHPčkom a použiť ten contentauto.php, ktorý je už vlastne pripravený,
ako proti tomuto, čo vlastne používaš ty, že si vygeneruješ ten JavaScript a musíš znova použiť nejaký template, musíš ho znova napísať do toho JavaScriptu. Chápem. Z tohto pohľadu by to bolo jednoduchšie. Ja sa to snažím aspoň tak si akože spravovať, že tie templatey mám pri sebe. Že keď sa pozrieš na štruktúru tej témy, tak mám tu nejaký template parts, mám tu content car, čo je v tomto prípade akože jednoduchý kus PHPčka a potom hneď pri ňom mám tú šablónu. Na 90% sú identické. Na jednom projekte som to mal tak správne, že boli v jednom súbore a len som ho načítaval s nejakou premennou, že buď nech mi dá to alebo to. Asi závisí od projektu. Ak máš vyslovene projekt, kde to REST API musíš mať tak či onak, lebo to ešte niekde inde ťahá tie dáta, tak potom je možno lepšie použiť toto. A ešte takéto riešenie, ktoré vracia vlastne rovno HTML-ko, tak tam je potom nevýhoda, že ak prichádza do servera iba surové HTML, tak neošetríš nejaké chybové stavy, nevieš v JavaScripte vypísať napríklad nejakú chybovú hlášku, že bola zavolaná nesprávna URL alebo chýbal nejaký parameter a podobné veci. Tam sa potom asi zamotá človek niekedy pri tom developmente. A mne je to osobne také nesympatické, že prichádza HTML zo serveru a ešte mi napadol jeden taký mínus tohto riešenia. Sú väčšie dáta, ktoré idú hore-dole. Keď máš ten JSON, tak je to menšie a to môže byť kritické pri nejakých aplikáciách s vyšším trafikom. Treba, keď máš server, alebo klient má server, kde platí za odoslané dáta hore-dole. Ale ako fungovať by to fungovalo? Ešte nejaké otázky? To bude niečo zo Sage. Ale nebude. A ja mám otázku, že toto vlastne ten filter není potom SEO-friendly, alebo je nejaká novinka od Google, že to vie klikať v úzovkách? Fú, tak to už asi musíš mať potom ošetrené iným spôsobom. Toto je čisto javascriptové riešenie v tomto deme, ale určite na akože kvalitnej stránke by tam mal byť javascriptový fallback. Znamená, keď vyklikáš niečo vo formulári, tak to vždy pošle na nejakú URL-ku, ktorá zobrazí vlastne to isté, len čisto cez PHPčko. Ale asi nie. Neviem, to by sme sa možno mohli potom pobaviť, ak vieš o spôsobe, ako to spraviť na jednotku aj pre SEO. Ešte mi napadla jedna vec, keď možno otázky už dochádzajú. Veľa pluginov načítava JavaScripty a CSS a načítava ich všade. Že keď budete niečo programovať, tak odporúčam načítavať JavaScripty a CSS len tam, kde potrebujete. Napríklad tuto viem, že budem potrebovať ten môj kus JavaScriptu na inicializáciu toho filtra len na archíve out. Tak niečím takýmto jednoduchým je funkcia isPostTypeArchive. Ak zobrazuje ten archív, tak nech mi načíta JavaScripty, ktoré potrebujem. Je to dosť taká neviem, ohľadná vec od developera, lebo častokrát sa potom stretnete s tým, že prečo tam moja home stránka je pomalá, alebo prečo mi ten Google PageSpeed Analytics ukazuje, že sa mi tam načítava 30 CSS-iek a podobne. A potom napríklad my to stále riešime na môj Androide, že ako sa s tým vysporiadať, lebo nie je jednoduché použiť nejaký plugin, ktorý to celé zminifikuje, lebo zase tí autori pluginov tam majú nejaké chýbajúce bodkočiarky a kadečo. Takže ak budete niečo kódiť, tak vás prosím, použite niečo také. Aj pri shortcódoch sa to dá pekne použiť, kedy si viete zistiť, že či sa daný shortcode niekde vykreslil a potom viete vo futri pekne načítať JavaScript a CSS, ktoré potrebujete. Tak to možno best practices. Ešte nejaké otázky? Ďakujem za pozornosť.